Dneska sa vidíme pri ďalšom videu, tiež spod mojeho nového auta. A v minulom videu sme si menili olej v Haldexe, čo bol určite akože potrebný. A teraz si ukážeme výmenu oleja diferenciály. Tu je šroba, ktorou sa napúšťa olej. Čiže toto je to inak Volvo XC60 druhej generácie 2018 a tu je Haldex 5 a táto prevodovka, rozvodovka, či čo to je, Differac, tak neviem, aké má označenie, ale všetky, čo som našiel, tak sa tu z boku vypúšťali. Tu není nič, takže tu sa tady to aj napúšťa, aj vypúšťa. Vypúšťa. Tu ho musíme odsať, na to musíte mať odsávačku. Buď budete mať niečo podobné, alebo potom budete mať ručnú odsávačku, alebo niečo také, jak veľkú injekciu. Dá sa hadička, vyťahne sa odtiaľ, čo tam je. Takže postup je taký, povolíme si šrobu a odsávačkou odsajeme olej, dolejeme, dolievame, až takým odtiaľ to začne vytekať, zavrieme a máme hotovú robotu. Takže ideme na to. Takže tu na ten šrob, čo je, tak je 13. Takže takto si to povolíme. Pre istotu zoberieme nádobu na olej. No. To si ukážeme potom, keď to budeme pucovať a dávať novú podložku. No, takže tu máme ten šrob. A tam je toľko toho bordelu. Pilinky a ja neviem ešte čo všetko možné. Normálne také blato sa tam spravilo. Ale to je akože veľká vrstva. Musím to čistiť, čo všetko vystriekať. No, takto nejak to má vyzerať čisté a hen to bolo skoro doplna to bolo zahonďané bordelom, miernymi pilinkami. Ešte stále sú tu pilinky. A teraz to vrátime, dáme podložku, vrátime, nalejeme olej a máme hotovo. Teraz zoberiem hadičku. Obcháme tam hadičku a pustíme odsávanie. No, takže dáme si do
ampulky nového oleja. A natlačíme. To už je druhá, čiže už je tam 400. Dobre. Tak. Dobre, teraz to vyteká. Takto zaštupujeme. Dobre. Tak. Zoberieme 13. Je tam nová podložka. Takže dotiahneme. Tak, dobre, hotovo. Čiže v takomto niečom takéto SAE 75 GL5 a ide tam pol litra. Keď vyberete toľko čo ja, že sa vám podarí vybrať také tak ja som tam nalial pol litra nového pekného. Ako nebol tento zlý, ale už keď mením, tak vymením všetko. Dobre. To by bolo všetko. V nejakom ďalšom videu si možno ukážeme ešte výmenu oleja v automatickej prevodovke u tohto vozu a ešte výmenu klasického oleja, filtre a také. Dobre, díky. Keď sa ti videa ľúbia, daj odber, like, koment. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.